Prečo ste sa rozhodli podnikať? Podnikať som sa rozhodla preto, že som od detstva vyrastala v podnikateľskom prostredí. Vlastne moji rodičia ma inšpirovali k tomu, aby aj ja som bola raz samostatná. V 18 rokoch som vlastne dosiahla tú možnosť osamostatnenia, a to práve vďaka sebarealizácii formou otvorenia internetového obchodu. Vlastne od 18 rokov až doteraz mi to vydržalo. Dneska vlastne mám 2 internetové obchody, kde sa venujem predaju a šitiu svadobných a spoločenských šiat na mieru. Je možné podľa vás sklabiť štúdium a podnikanie? A čo by ste odkázali študentom s dobrou podnikateľskou myšlienkou? Určite je možné sklbiť štúdium s podnikaním, keďže ja som toho pravým príkladom. Pri podnikaní sa dá vyštudovať 1, 2 alebo 3 vysoké školy, či už denne alebo externe. Ak by som mohla niečo odporúčiť budúcim podnikateľom, tak jednoznačne sebarealizáciu čím skôr, keďže čas sa počíta a je rozdiel začať v 30 s podnikaním ako v 18. Aké sú vaše podnikateľské ambície, vízie? Mojou najväčšou podnikateľskou ambíciou je otvoriť online požičovňu šiat, keďže momentálne fungujeme na trhu so spoločenskými šatami a svadobnými šatami v šití na mieru. Tak veľmi rada by som sprostredkovala požičovňu pomocou internetového obchodu v neskutočne lákavých a nízkych cenách po celom Slovensku, prípadne aj okolitých štátoch.